Ja som Kaj Šmetke. Vidíš? Nesmejem sa. Kaj Šmetke. Nesmejem sa. Celé Slovensko sa smeje z jedného omylu. A toto je chyba. Za poslednú dobu boli zostrelené 3 lietadlá. Omylom. A vidíš? Nikto sa nesmial. Doma ťukáte polofúzatý do počítačov. A robíš si rukolu nad Zuzanou Tlučkovou. A potom cvičíte holí pred zrkadlom a chcete byť jak Justin Bieber. To není smiešné. To není omyl. To je peklo. Si hrdina za to klávesnicou, čo? A kedy bude LFB? Neviem kedy, kurva, to nikoho nezajíma kedy. Vyzerám stať jak meteorológ. Sa radšej staraj o svoju gramatiku. Ryba s mäkkými a kone s mäkčeňom. Toto keby videl Štúr, ťa nechám hodiť Weimarom. Rovno ťa nechaním rozkúsať pred uhorským snemom. A nezabudni si zastiahnuť toto video na svoj YouTube kanál. Mám ti ja pustiť, ako si vznikol ty? Omylom tvojho tatu, ako hovorí, máme? It's deeper and deeper, yes, open your mouth. Do you wanna see? Yes, okay, now, suck my balls. Ha! Toto sa ti ľúbi? Dobrá ukážka! Omylom mi unikla. Takže ešte raz budem počuť nejaké posmešky. Tak omylom trhne do tvojho záchodu, keď sa pôjdeš vysrať. Omylom ti vletím do sadku a omylom ťa obesím na hrubom čreve na tvojom záchode. A omylom odpláva späť a celé Slovensko sa bude smiať. V pohode moja. Neboj sa, som tu s tebou. Tak keď budeš mať ešte niekedy nejaký problém, tak mi to nahlás, vytoč 4 bublinky a ja to stiahnem pod štrk.